čo používame na drakov. Jubi. Prvá vec je papier. Druhá vec je niečo si nakreslenie a potom to môžete vygumovať. Tak potrebujete gumu na to, aby ste to mohli vygumovať. Potom potrebujete lepidlo, hociaké. Potom lepiacu pasku, to je hlavné. Potom si ho vyfarbiť, vystrihnúť a potom si môžete dať nálepky, ak chcete. No, presne. A kúpili sme ich, počkaj, ja vám to vyzistím v supermarkete. Hociakom, ale nech to je supermarket, hej. A niekedy vystrihnem nejaký popyt z tohto, niečo. A môžem to tam dať tiež na draka, aby mohol ťukať. Takže aj popyt si môžete tam dať. Hoci čo len chcete. Takže... No, to je pravda. Takže môžete mať hoci čo. Takže čaute.